Časy, kedy si väčšinu potravy ľudia vypestovali, prípadne dochovali sami, poznáme skôr z rozprávania našich starých mám. Mesto Bánovce v spolupráci s poľnohospodármi a potravinármi z bližšieho, ale aj širšieho okolia sa rozhodli vrátiť atmosféru takýchto čias do nášho mesta medzi našich občanov prostredníctvom špeciálneho, skvelého, unikátneho festivalu s príznačným názvom Mňamfest. Politika Európskej únie nie je našim farmárom veľmi naklonená. Dostávajú oveľa nižšie príspevky ako poľnohospodári z iných starších členov Európskej 27. Napriek tomu majú tunajší pestovatelia a chovatelia chuť produkovať kvalitné výrobky a prezentujú ich na čoraz populárnejších farmárskych trhoch. Jedným veľkým trhom s regionálnymi pochúťkami bol aj bánovský Mňamfest a práve naše mesto patrí v Trenčianskom kraji medzi priekopní takýchto podujatí. Sme radi, že sa nám podarilo dať dokopy hlavne dve hlavné skupiny ľudí, to znamená tí, ktorí tie potraviny vyrábajú, a tí spotrebitelia. Ak ste na 0. ročníku Mňamfestu boli, viete veľmi dobre, o čom je reč. Ak nie, nič to pozorne sledujte. My vám ukážeme, prečo by ste na budúci rok túto akciu rozhodne nemali vynechať. Kvalitný guláš, nech sa páči, miešaný, trojakého mesa. Pozrite, jak ide na odbyt, už jeden kotol je už preč, za chvíľu bude druhý. A gulášom to len začalo. Pulty stánkov sa doslova prehýbali pod náporom špecialít od výmyslu sveta. Napríklad, videli ste niekedy opekať na ražni 400-kilogramového býka? Alebo ochutnali ste niekedy špeciálny grilovaný sír, ktorý sa pri tepelnej úprave vôbec neroztečie? Tiekli akurát tak slinky návštevníkov, ktorí po troške trpezlivosti v rade dostali všetky pochuťky, na aké mali chuť. Všetko za symbolické jediné euro. Koľko si čakal? Ja nič, frajerka vystala radu. A čo ste si dali? Halušky, kapusné s nejakou slaninkou, no už sa mi slinky zbiehajú. Sladké pečivo, cereálne pečivo, chlebičky, všetky druhy, pohoda, úsmev, radosť zo života. K práci stánkara privoňal aj náš pán primátor a zdalo sa, že by sa najvyšší predstaviteľ mesta nestratil ani v gastronomickej oblasti. Je tu kopec ľudí a som veľmi rád, že myšlienka, ktorú sme začali rozvíjať, nevyšla na vnímoč. Ľudia sú spokojní, je tu perfektná atmosféra, kopec muziky, kopec dobrých jedál a kopec spokojných ľudí. To je veľmi, veľmi pozitívne. Bánovce sú s rodom fantastické myšlienky. Podporme slovenské výrobky a hlavne domáci trh. Dobré jedlo sa patrí zaliať niečím podobne chutným a výdatným a ani o to niečo na Mňamfeste núdza nebola. Vínko, pivko, burčiak, nejaký ten destilátik, ale aj jablková šťava. Uhasili smet či zahriali presne podľa potreby toho, ktorého spotrebiteľa. Zatiaľ sme mali možnosť ochutnať len omšové víno, ktoré bolo celkom dobre, ale ešte budeme hľadať aj ďalej a pozrieme sa aj do iných stánkov. Sme sa tu stretli, dobrí ľudia, takže tak, no... Degustujeme akurát vínko, tuto vynikajúce predávajú. Už sme vás prostredníctvom televíznej obrazovky nakrmili a napojili tým najlepším, čo doma na Slovensku máme. A tak prišiel čas na trošku kultúry. Programom previedli Katka Mišíková a Števo Skrúcaný. Regionálnosť podujatia zvýraznilo hneď niekoľko folklórnych skupín z bližšieho aj širšieho okolia a svojim unikátnym prednesom sa blísol aj národný umelec Juraj Sarvaš. Ak sa nám podarí, povedzme, z tohto veľkého ľudstva, ktoré je tu, to je prekvapujúce, ak sa nám podarí len niekoľkých 100 alebo 200 ľudí presvedčiť, že treba tie slovenské výrobky tak, sme spravili veľkú misiu. Naozaj ja nie som ekonomický analytik, ale je jasné, že keď budeme kupovať naše výrobky, naši výrobcovia budú môcť zamestnávať ľudí, budú môcť zlacnievať a jednoducho celý ten kruh sa uzatvára v tom, že všetci zainteresovaní potom z toho budú mať len a len výhody. V bohatej tombole si potom na svoje prišlo mnoho šťastlivcov. Zábava sa však rozhodne nekonala len na pódiu. Centrum Bánoviec zažilo spanilú jazdu kočov na čele so vzácnou posádkou v zložení predstavitelia mesta a hostia. Záprahy si po celý deň mohli skúšať aj občania a prenie sa tak o desiatky rokov späť, kedy boli koče hlavným dopravným prostriedkom. Jedna stará pravda vraví, že najkrajší pohľad na svet je z chrbta koňa. Pri pohľade z chrbta tohto majestátneho kombajnu však začínam o tom pochybovať.
Poľnohospodárske stroje všakovakých druhov a tvarov boli ďalšou zastávkou väčšiny okoloidúcich. Prezrieť si ich celkom zblízka to sa len tak nepodarí. A najmä najmladší účastníci Mňamfestu sa nenechali dlho prosiť. Čo však deti zaujalo ešte viac, bol tento unikátny zvierací kútik. V dnešnej dobe už totiž nie je samozrejmosťou, aby naši najmladší vedeli, ako vyzerá živé teliatko či jahniatko. Pre tie deti, hlavne mestské, ktoré možno že zblízka nejaké teliatko alebo kravu ani nevideli, tak sme chceli im spraviť taký nejaký detský sad. Reakcie organizátorov a občanov svedčia o tom, že 0. ročník Mňamfestu bude niesť prívlastok vydarený. Bolo náročné zosúladiť všetkých prítomných, ktorí sa podielali na tomto nádhernom dni, našich sponzorov, organizátorov. A hlavne by som chcel týmto poďakovať všetkým poľnohospodárskym podnikom okresu Bánovce. Viete, čo bolo najlepšie? Tá atmosféra, jaká je tu na tom námestí. To sa mi najviac ľúbi. Všetko sa zjedlo, všetko sa vypilo. Dobrôd na farmárskom festivale Mňamfest bolo skutočne, skutočne požehnané. No a verím, že vy budete domácu produkciu našich skvelých poľnohospodárov podporovať aj mimo takýchto akcií.